Vítam vás u nového videa. Dám si dole váľňu, aby ste ma počuli. Vítam vás u nového videa. A dneska ideme sa pozrieť, čo je v tom dome. Lebo ak ste videli novú klasu Engineer, tak on má takú ruletu. A čo vidíte tuto vnútri? Jeho ruletu. Takže ja som si už nazbieral na deň 2 všetky svetielka. A teraz idem ozdobiť. Už som nastavil posledné 2, ale neviem, kde sú tie stromčeky. Potom musia byť také bez snehu. Samozrejme, však. Dobre. Som tu. Tu je presne 2. 1 a 2. Teraz vidíte cutscene. Skip a ja sa idem pozrieť do toho domu. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Kde je ten domček? Tu je. Čo to, ja som slabý. Tu je. Bo ak chcete otvoriť ten dom, tak vy najprv musíte urobiť všetky tie svetielka. A som taký zvedavý na tú ruletu. Tu nič není. Jo, pozor. Strela a... Ja potrebujem rebrík. To čo je, kamo? Počkaj, že by sme dostali Engineer klasu z tohto. Tak ja si idem vykraftiť rebrík. No dobré ľudia, toto bude zaujímavé videjko. Kamo, vykraftím si rebrík, ale ja neviem čo. Počkajte, alebo idú kultisti. Zabijeme. Pre mňa za mňa nie je fair, viete čo. Lebo ja tu mám tú vec. Ale zase na čo by som si kukoval. No to je jedno. No, kde sú tí kultisti? Dám si trošku hlas, aby som počul. Dobre. No ešte počujete, dúfam. Som mŕtvy. Ešte jeden deň. Kamo, to je také ľahké. No kamoš. Tak tam mi píše. Dobre. Ideme naspäť na tie svetielka. Ja to vlastne bolo toto.
Kamu? Tak niečo ľudia. Urobíme potom part 2.